Matúš, veľmi ťažký zápas, ale s mimoriadne cenným a vydretým víťazstvom, ako chutí? Tak ja si myslím, že dneska zaslúžené 3 body pre nás a bojovali sme celý zápas, každé striedanie a Škorvi nás výborne držal celý zápas a ako hovorím, strážili sme ten záver a super 3 body. Veľa oslabení, ty si bol v tom 3 proti 5 v závere 3. tretiny, bolo ti vtedy najťažšie? Tak dôležité momenty boli vtedy v závere a som rád, že sme to zvládli. Tiež Korvi nás tam držal a myslím si, že sme to zahrali výborne a ukázali sme charakter a ustrážili sme to. Zomkne takéto víťazstvo tým ešte viac ako povedzme nejaké ľahšie 5-6-1? Tak ja si myslím, že áno. Dôležité víťazstvo teraz po tom prehratom zápase s Čechmi a musíme teraz dobre oddychnúť, zregenerovať a pripraviť sa na Kanadu. V druhej tretine ste ten zápas možno, že mohli zavrieť aj trošku skôr. Čo tam chýbalo v zakončení? Možno trošku viac streľby alebo jednoduchosti? Tak určite. Mali sme tam do 3-4 prečíslenia 2-1, 3-2, ktoré sa vlastne ani neskončili streľou, takže musíme byť niekedy trošku sebci a zobrať to na seba. A mohli sme odskočiť v tej druhej tretine o gólo 2, ale bohužiaľ sa tak nestalo, ale v tej tretej tretine sme to zobrali na svoju stranu a vládli sme to. Marek, mimoriadne cenné víťazstvo 2-1 proti Lotyšom. Ak by si mal z pozície kapitána povedať možno jeden, dva aspekty, ktoré vás k nemu doviedli, aké by to boli? Tak myslím si, že to, tá bojovnosť, to nasadenie, ktoré sme priniesli zo včerajšieho zápasu. Škoda už toho, včera sme mohli mať nejaký ten bod, takže sme radi, že dneska sme to takto dotiahli. Škoro nám zachytal neskutočne, dal nám šancu vyhrať, tak sme radi, že sme to vrátili. Ten tvoj gól na 2-1 víťazný bol takou ukážkou jednoduchosti, ako by to mohlo fungovať na hodenie dorážka gól? Tak myslím si, že ten šampionát bude podobný, že tam tie pekné góly moc nebudú. Samozrejme, mali sme tam nejaké šance. 2-1, nedostali sme sa moc k trele, takže toho sa musíme trochu poučiť, ale sme radi, že začíname aspoň takéto góly dávať a ideme do toho prednákového priestoru. Úvodné dva zápasy šampionátu, 3 body, spokojnosť? Samozrejme, vedeli sme, že toto je super, ktorý môže potenciálne sa s nami byť o ten postup, takže bol to pre nás, takisto aj pre nich veľmi veľký zápas, skvelá kulisa, myslím si, že naši fanúšikovia nám robili neskutočnú atmosféru, takže sme radi, že sme to mohli takto vrátiť a zabavili sa. Je takéto víťazstvo o to cennejšie, keď bolo vydreté možno ako keby sa zrodilo pomerne ľahko? Tak je začiatok šampionátu, bol to len druhý zápas, veľa vecí si sadá do seba, dá sa povedať, jeden na druhého si stále zvykáme, teraz prišiel zase Šimón, trošku sa veci obmenia, čiže treba sa nejako nastaviť a tie dôležité zápasy samozrejme sú stále pred nami, takže musíme sa na to sústrediť.